Tak sa dnes pozrieme na pár zaujímavých postrehov od Daleja Carnegieho, konkrétne z jeho práce Tajomstvo dobrého prednesu. Ideme si vlastne rozobrať, ako na to, aby náš prejav bol taký, prirodzenejší a hlavne, aby zaujal. Lebo tá hlavná myšlienka tam je, že to, ako niečo povieme, si ľudia často pamätajú viac, než čo presne sme povedali. Áno, to je fascinujúce, ako tá forma, to doručenie vie ovplyvniť, či si to ľudia vôbec zapamätajú. A nejde len o nejakú estetiku však. Ono to naozaj formuje, ako vnímame dôležitosť toho celého, aj tú dôveryhodnosť. Presne. A Carnegie hneď na začiatku naráža na jeden častý problém, teda chýbajúci očný kontakt. V texte sa spomínajú vlastne dva dôvody. Buď človek nie je pripravený, takže musí stále kúkať do poznámok, to poznáme. alebo paradoxne je až príliš pripravený. Že sa to naučí naspamäť. Áno, a potom ten pohľad tak blúdi, lebo človek loví v pamäti však. Presne tak. A stráca sa ten osobný kontakt. A to vlastne narúša tú základnú potrebu spojenia. Carnegie si všimol, že publikum, a jedno, či je to 15 ľudí na porade alebo 1000 niekde na námestí, tak podvedome čaká taký prístup ako pri súkromnom rozhovore. Aha, zaujímavé. A ten očný kontakt, to je proste základ. Ak chýba, ľudia sa cítia tak odpojení. Menej ich to vtiahne. Dobre, tak fajn. Poďme sa teda pozrieť na tie riešenia. Ako tú prirodzenosť a to spojenie môžeme vedome budovať? Carnegie tam ponúka niekoľko techník, začneme prvou. Hovorí o výraznejšom vyslovovaní dôležitých slov vo vete. Áno, toto je jednoduché, ale má to fakt silu. Keď výrazníš tie kľúčové slová, tak vlastne vedieš pozornosť publika. Pomáhaš im tak odlížiť, čo je naozaj podstatné. A celý prejav je hneď zrozumiteľnejší, dynamickejší. Je to ako také podčiarknutie pre uši. Jasné. Ideme ďalej. Druhá technika. Hrať sa s intenzitou hlasu. Niektoré slová povedať hlasnejšie, iné možno tichšie, aby vynikli. A tretia, ktorá s tým súvisí, je zmena tempa reči. Tie dôležité slová vysloviť pomalšie. Ten príklad s $1 000 000 je super. Keď to povieš rýchlo, znie to ako nič. Ale keď to povieš pomaly, dôrazne. Je to majú váhu, presne. A vieš, čo je na tom zaujímavé? Že tieto veci my vlastne robíme úplne bežne v rozhovore. Áno. No jasné. Podvedome meníme hlasitosť, aj tempo podľa toho, čo cítime, čo chceme zdôrazniť. Carnegie nás vlastne len nabáda, aby sme tieto prirodzené nástroje používali vedome. Pri prejave. Strategicky. Takže nejde o nejakú umelú techniku. Vôbec nie. Cieľom je skôr taká zosilnená prirodzenosť, aby to odrážalo normálnu, autentickú konverzáciu. Rozumiem. A potom je tu štvrtá technika. Tá môže byť pre niekoho prekvapivá. Tuto začína byť naozaj zaujímavé. Ide o používanie krátkych pauz pred dôležitými myšlienkami a aj po nich. V texte sa spomína Lincoln, že sa vraj pred kľúčovou myšlienkou naklonil, na chvíľu stíchol a pozrel ľuďom do očí. Silný obraz. A presne, to ticho vie byť rovnako putavé ako nejaký hluk, vytvára napätie. Presne tak. Tá pauza tu nie je len, že nič nehovorím. Je to aktívny prvok. Dáva ľuďom čas pracovať s informáciou. Buduje to napätie a hlavne signalizuje. Pozor, teraz príde niečo dôležité, alebo toto, čo som práve povedal, bolo dôležité. Takže ak si to tak zhrnieme, zdá sa, že to tajomstvo dobrého prednesu podľa Carnegieho je hlavne vo vedomej práci s formou. Kľúčové je budovať spojenie cez očný kontakt, potom vedome pracovať s hlasom, dôraz, hlasitosť, tempo. Áno. A strategicky používať ticho, teda tie pauzy. Výsledkom by mal byť prejav, ktorý nielen informuje, ale pôsobí živo. Ľudský. Určite. A možno ešte taká myšlienka na záver, ktorá ide trochu nad rámec toho formálneho prejavu. Ako by sme mohli tieto princípy, tú vedomú prácu s dôrazom, tempom, pauzami preniesť aj do bežnej komunikácie? Zaujímavé. Či už je to nejaký dôležitý rozhovor v práci, alebo možno dokonca aj keď niečo píšeme, ako byť cielenejší v tom, ako doručujeme svoje myšlienky, aby mali čo najväčší účinok. Bez ohľadu na to, akou formou komunikujeme.